Chlapci kozlaňáci, som rada, že sa opäť vidíme. Vy prichádzate k nám z obce Kozlany pri Výškove. Dobre som to povedala, áno. No ja sa priznám, že naozaj som tam ešte teda nikdy nebola. A keby tak náhodou ma tam nejaké tie cestičky zaviedli, čo by som v tej dedine mala vidieť? Čo tam nesmiem opomenúť? Čo je u vás také zaujímavé? Tak určite je tam na návsi kaplička, naproti obecní úřada vedle bydli Roman. Aha, tam bývaš ty? No fajn, výborne. Tak ešte raz, kaplička, to znamená, že to je kostol, ano? Či kaplnka nejaká? Kaplička, kaplnka. Malá. Tam kostelík je vedle dedine, ale tady v Kozlane jenom tá kaplička. Áno. Dobre, inak, ale vieš čo, Tomáš, super, že bývaš hneď vedľa kostola, že? Vedľa takej kaplnky, lebo tam sa môžeš hocikedy ísť aj vyspovedať, nie? No tak to už som nebyl uspovieť, ani nepamatujú teda, no. Naposledy mi som měl 10 rokov možno. No vidíš, ty si mi tak krásne nahral. Ja dnes práve som zvolila takú tému, že pomaličky sa nám blíži Medzinárodný deň detí. A ty si už spomenul, že naposledy v 6 rokoch si bol napríklad na spovedi. A ja by som chcela vedieť, ako si vy spomínate na svoje detstvo? Ja som byl strašne hodný dítě a zostalo mne to doteďka práve. Takže ja na to spomínam velice rád. Áno. Uh-huh. A to kto povedal? Zrkadlo? Alebo to je naozaj taká verejná mienka? Říkal som to ja, maminka, a vráťa mne chura. Aha, tak fajn, tak potom je to smerodatné. A ty si spomínaš ešte? Ja som byl taký strašne hodný a nemiel som mobil a nemiel som počítač a vôbec nevím, jak som bez toho mohol žiť. No práve to som chcela zistiť, že čo si o tom myslíme, teda my všetci vlastne, alebo teda vy, že či tie deti sú teraz šťastnejšie, keď majú tieto výdobytky novej doby, alebo bolo lepšie nám? No oni si to myslí, že sú šťastnejší, ale není to pravda, pretože nám bylo rozhodne líp. Máme sme počítače, jak říkala, počítače, telefóny, ale detství sme prožili venku, vlastne v prírode a vlastne kamarádi medzi sebou. Presne tak, a preto asi je aj teraz v tejto dobe toľko muzikantov, lebo všetci asi, teraz ma to tak napadlo, že asi všetci teda hrali na nástroje a nehrali sa s telefónmi, mám pravdu? Je to tak, říkáš. No ale čo potom bude za pár rokov, keď to bude takto, čo to sa môže stať, že by nám tá hudba aj vykapala? No tak Laďa je nejmladší, ten to potom pozná asi nejvíc, ten tady bude nejdýl. Já vám to pak řeknu. No a keď som spomenula ten Medzinárodný deň detí, tak aj si spomeniete na nejaký darček, či ste niekedy dostali ako dieťa niečo? No tak ja si priznám, že asi u nás ako GMDD nejaké dárky nebývali, maximálne Milenu som dostal, ale tu si kúpim dneska sám, takže... Vidíš, kúpiš si ju aj dnes a to je super, to je super poznatok, pretože tá Milena vlastne zostala, áno? Jedna z mála vecí, ktorá zostala, ešte kofila sa mne zdá, že je taký, no, co? Platky Míla. Áno, no chlapci, vidím, že sme dobre naladení, že by sa nám veľmi, veľmi dobre rozprávalo, ale ešte teda sa predsa len spýtam niečo, čo takéto teraz práve chystáte, čo niečo nové v tom hudobnom živote? Tak v tom hudobním živote... Chystáme další šestý CD komplet vlastně ve šlágru, takže doufám, že se nám to podaří v nejbližší době už nějak začít natáčet. Máme to před nachystáno, takže bychom měli během 14 dnů začít na tom pracovat už ve studiu a pak se necháme překvapit, jak se nám to podaří. Tak to je skvělé, tak to už je ozaj o chvíločku, už je to, dá se povedat, v té poslední fáze, ano. No tak já se už sama těším a verím, že se těší i naši diváci, ale v této chvíli by byli určitě rádi, keby jsme opět zaspěvali. Čo poviete? Ideme si opäť zaspievať. Ano. Záhrať a zaspievať. Tak, chlapci kozlaňáci. Vidím, že Laďa dostáva mikrofón. U nás je Laďa kapelový harapes a taký rozprávač vtipov. Tak nejakej krátkej, Laďo, bys tam mohol dať nejakej... Ja znam jenom samé sprosté vtipy. Tak dneska se podržal nejakej slušnej. Tak nejaký slušný krátky, aby nezdržoval. Chlap chytá ryby. Teďka z vody sa vynoří krokodýl. A říká mu, tak co, beru. A ten chlap říká, no neberu. Tak sa na nich vykašli a poď sa ho kúpať. Takže to byl Laďa Ostřížek. Roman radši položil mikrofon, protože on umí jenom o policajtech a to by se nám nemuselo vyplatit. Máme to přece nějakou dobu domů. My změníme rytmu, zadáme tam něco moderního, protože umíme i ty moderní a... Tohle je ráj, určitě znáte v našem provedení, takže tohle je ráj.